Veľmi rýchlo som pochopil, že veľkým problémom v Trnave je doprava. Keď som prišiel na mesto, tak severovýchodný obchvat Trnavy bol 15 rokov starou čiarou v územnom pláne zaprášenou prachom zabudnutia. V túto chvíľu môžem konštatovať, že v novembri tohoto roku sa ukončí druhá etapa obchvatu a v marci 2012 by mal byť severovýchodný obchvat dokončený. Trvalo to dosť dlho, ja viem, ale toto je investícia, ktorú nerobilo mesto, ale ktorú robil štát cez Slovenskú správu ciest. Bolo to veľmi veľa rôznych zložitých rokovaní, kde, pamätám si, sa na nás pozerali v začiatkoch ľudia z Bratislavy a o čom to vlastne rozprávame, o akom obchvate a na čo by nám bol. Pomohla nám aj investícia Peugeot Citroën, kde sme započítavali všetky nároky, ktoré táto investícia a pridružené ďalšie budú vyvolávať dopravné potreby. No a išlo to z nich ako z chlpatej deky, ale výsledok je dobrý. Doprava je zložitá, aj dynamická, aj statická. Čo sa týka dynamickej dopravy, pamätám si, ako sme riešili prvú okružnú križovatku v Trnave na Dohnányho Tamaškovičovej. A bola na to potreba ministerskej výnimky, lebo neboli dokumentácie alebo neboli normy, ktoré by umožňovali kruhovú križovatku takého malého polomeru vyriešiť. Pamätám si, že sme ju urobili, myslím, za 198 hodín. Okolo 9 dní. Čo sa zdá aj s odstupom času dosť dobrý výkon. Odvtedy sme tých kruhových križovatiek urobili okolo 20. Mnohé z nich, alebo väčšinu z nich na štátnych cestách. Ak by sme ako samospráva, ako mesto Trnava čakali, kedy sa urobí napríklad kruhová križovatka na Trstinskej smerom na Cukrovú, čakali by sme ešte dlhé roky. Táto investícia, ktorú sme robili pred rokom a pol, bola veľmi dôležitá z hľadiska dynamickej dopravy v meste Trnava. Týmto spôsobom sme zabezpečili paralelnosť Rybníkovej cesty. A v túto chvíľu nie sú tie zápchy na Rybníkovej také veľké, ako boli predtým, lež sa mohlo ísť mostom po Cukrovej. Samozrejme, Cukrová ulica je frekventovaná a chodia po nej aj chodci. Preto som inicioval v tomto roku, aby sme vyprojektovali a urobili chodník a cyklochodník. Tomu predchádzali rokovania majetkoprávne, lebo pozemky, na ktorých to chceme robiť, neboli všetky mestské, ale tento problém sa vyriešil a na prelome rokov alebo začiatkom budúceho roka by toto malo fungovať. Dôležitým prvkom dopravy je aj parkovanie, tzv. Statická doprava. Chcel som si vyskúšať pred rokom, čo dokáže mestský úrad a aj to bolo určitým spôsobom pre mňa motivačné, či pôjdem do toho uchádzať sa o primátora tohoto mesta alebo nie. Chcel som vedieť, čo tí ľudia na ostrov dokázali. Dokázali možno viacej, ako som si myslel. Onedlho bude hotových 660 parkovacích miest v Trnave. Začínali sme v mnohých prípadoch z nuly. Bolo treba majetkoprávne vysporiadať, naprojektovať, vybrať dodávateľa a zrealizovať tú stavbu. Pri tom výbere dodávateľa chcem povedať, že sme v tomto roku v zásade vychádzali z elektronického obstarávania. Cez elektronické obstarávanie, o ktorom sa na Slovensku začína iba rozprávať, sme ušetrili okolo 500 000 eur, teda 15 miliónov korún. Tým pádom sme mohli z tých istých peňazí urobiť ďaleko viacej, ako by to bolo možno dosiahnuté bežnými papierovými klasickými verejnými súťažami.